Dobre, paráda. Sa aj šmykla, ale trošku. Ale to prvý bol. Pomohla je, ale pekne. Pomohla? Hej, sudí, ale to je pomohle. Čo ty nevidíš? Dobre, dobre. To musí byť lajna a musí niekto tam ostať voľný. Dobre, Terka. Prenášaná. Noha! Je. Jasne, že. Nevadí, a čas, čas máte. Super! Nevadí, máme. Nevadí, nevadí, nič sa nedeje, pohoda. Hej, Pavlu! Dobre, nevadí, to je nič. Pohoda. Prihľadajte tak 5 sekúnd pred koncom a hotovo. Održ, održ! 2 sekúndy, 5 sekúnd pred koncom, to vyšiel. Dobre, održ! Naťa, strieľaj!
Tam máš.